Zdravím všetkých fanúšikov Probinexu. Máme za sebou posledný mesiac roku 2024, tak sa spolu poďme pozrieť, čo sa dialo na kryptomenových trhoch a ako sa nám v Erniu darilo. Poslednú dobu sa ma ľudia veľmi často pýtajú jednu jednoduchú otázku, kam to až vysoko môže dôjsť, alebo či to ešte pôjde vyššie. Pravda je taká, že nikto nemá vešteckú gulu, ale môžeme sa spolu pozrieť na nejaké grafy, ktoré nám minimálne aspoň môžu napovedať, akým smerom sa aktuálne uberáme. Prvý zaujímavý graf je tzv. Fear and Greed Index. Tento index predstavuje to, ako veľmi sú účastníci trhu chamtiví oproti tomu, ako veľmi sa boja. No a aktuálne dochádza k takému postupnému vytriezveniu. Ten vysoký bod sme dosiahli niekde v polovici decembra 2024 po zvolení Donalda Trumpa a postupne sa zdá, že tento index začína trochu klesať. Dochádza k akémusi vytriezveniu účastníkov na trhu. Tá mánia trochu utichá. Bitcoinové ETF fondy takisto za posledné 2 mesiace stúpali. Začalo to už pár dní pred zvolením Donalda Trumpa, pravdepodobne sa začali obchodníci pozicovávať do Bitcoinu a s jeho zvolením skutočne prišiel ten najväčší nákupný tlak. Do Bitcoinových ETF väčšinou ľudia nakupujú s dlhodobým investičným horizontom, čo je dobrá správa pre všetkých držiteľov Bitcoinu, ale teda treba povedať, že tie nákupy do týchto ETF pomaly takisto začínajú opadávať. Či už je to spôsobené tým, že ku koncu roku dochádza k určitému vyrovnávaniu na účetných balansích jednotlivých firiem, alebo to môže byť jednoducho spôsobené tým, že ten nákupný tlak sa vyčerpal. Prílivy do ETF jednoducho v poslednej dobe trochu klesajú. V niektorých dňoch sme zaznamenali dokonca aj odlivy. Zaujímavým grafom je aj graf dlhodobých držiteľov Bitcoinu. Tento graf vlastne ukazuje, ako rastie počet držiteľov Bitcoinu, ktorí ho držia dlhšie ako 155 dní. Tento graf je dlhodobo rastový, čo je pre držiteľov Bitcoinu pozitívna správa. Ak prepadom dochádza typicky vtedy, keď sa cena šplhá vysoko. Tedy dlhodobo držiaci Bitcoin začnú účastníci trhu predávať, pretože sú v zisku. No a tak dochádza k zaujímavým situáciám, ako napríklad teraz ku koncu roku, keď dlhodobí držiteľia Bitcoinu predávajú Bitcoin, pretože ten je okolo all-time high, obchoduje sa okolo all-time high a zase zároveň doňho nakupujú tí, ktorí nakupujú do svojich ETF-iek. Takže tu máme taký zaujímavý boj o to, kto z koho, či je viac predávajúcich alebo nakupujúcich. Zaujímavým ukazateľom je aj Funding Heatmap. Táto mapa vlastne ukazuje, či prevládajú na trhu obchodníci, ktorí obchodujú na nárast Bitcoinu, alebo tí, ktorí špekulujú na jeho pokles. No a dlhodobo vyhrávajú tí, ktorí obchodujú na nárast Bitcoinu. Keď sa ale s tou mapou trochu pohráte, tak zistíte, že tých obchodníkov na rast je o trochu menej, ako tomu bolo predošlé mesiace. Stále ich je celkom dosť, ale už ich jednoducho nie je toľko. Erniu sme sa v prosinci 2024 sústredili hlavne na stabilný výkon a kvalitné stratégie. Podaril sa nám pekný výsledok 7,16%, ktorý je výsledkom našej dlhodobej práce tento rok, kedy sme sa pripravovali práve na príchod bullrunu. V súčasnosti naše práce prebiehajú hlavne na jednotlivých produktových zlepšeniach, pretože ako mnohí určite viete, Ernio sa rozdeľuje na jednotlivé programy, zostáva naďalej Ernio Fix, do ktorého už nie je možné vstúpiť. Máme vynovený Ernio Dynamic a takisto príbudne aj Ernio Horizon. No a každá z týchto stratégií potrebuje inú sadu parametrov, potrebuje iný tradingový plán. Zatiaľ čo Ernio Horizon sa zameria na dlhodobejšie pozície, hlavne spotového typu, tak Ernio Dynamic práve prináša to najdynamickejšie z našich stratégií. Jedná sa naozaj o obchodovanie na krátkych intervaloch, hlavne čo sa týka futures. No a Ernio Fix sa práve sústreďuje na pravidelné prinášanie systematického mesačného fixovaného výsledku aj naďalej. No a pretože dochádza k rozdeleniu týchto troch programov, tak musíme pripraviť nové peňaženky, pripravujeme subaccounty a accounty na jednotlivých burzách, takisto dochádza k rozdeleniu AUM a to je to, na čom pracujeme. Pracujeme na to preto, aby rok 2025 mohol byť ešte úspešnejší ako ten predošlý a budeme veľmi radi, keď v tom budete s nami. Prajem vám pekný deň.